Dobrý deň, vitajte pri správach televízie Centrum. 14. februára sa Centrum voľného času v spolupráci s redakciou My noviny Prievidza pripravili pre vás akciu, ktorá bola zmesou tanca, hudby a zábavy. Februára si pre zamestnancov Centra voľného času pripravil riaditeľ Darius Štrba team building. Zamestnanci si odýchli a načerpali nové sily do ďalšej práce. V pondelok 4. marca sa uskutočnilo Fórum detí a mládeže mesta Prievidza. Mestský mládežnícky parlament Rada mladých mesta Prievidza zorganizovala Centre voľného času Prievidza stretnutie mladých ľudí s dôležitými osobnosťami nášho mesta a kraja. Hosťami stretnutia boli primátorka mesta Katarína Machačková, zástupca primátorky mesta Norbert Turanovič, predsedníčka Komisie školstva a kultúry v Prievidzi Helena Dadíková, predseda Komisie športu a mládeže voľnočasových aktivít z Prievidzi Branislav Bucák, poslanci Mestského zastupiteľstva v Prievidzi a riaditeľ Centra voľného času Darius Štrba. Stretnutia sa zúčastnilo 56 mladých ľudí. Počas stretnutia sa mladí ľudia zoznamili s predstaviteľmi mesta, oboznámili sa s uskutočnenými a pripravovanými aktivitami mesta. V stredu 13. marca seniori z denného centra Sever nám pomohli upraviť vonkajšie priestory Centra voľného času, za čo im ďakujeme. To už bola záverečná správa spravodajského bloku. Tešíme sa na vás znova pri našich ďalších správach Centra voľného času. Dovidenia.